snažili sme sa vám ukázať taký prierez života, ktorý žijeme. Videli sme chlapcov v voľnom čase, videli sme ich v práci, videli sme ich pri smiešných chvíľach, videli sme ich aj keď sa pohádali. Taká je realita. Videli sme ich tu. Videli sme ich tu spievať. Tak poďme teraz k budúcnosti. Našou najväčšou túžbou je, aby sme ich tak videli spievať v nebi. A k tomu im veľmi môžete pomôcť všetci vy, keď sa budete modliť za nich, za nás. Lebo viete dobre, že jedna vec je spievať a vystupovať a druhá vec je žiť s Bohom. Títo chlapci veľmi potrebujú naše modlitby, takú duchovnú starostlivosť všetkých nás, ktorým to leží na srdci. Peniaze zďaleka nie sú všetko. A tak, čo najviac môžeme v budúcnosti zapasiť, to je, aby Rásťo, Ríšo, Dávid a Milan a všetci, ktorí sú tu, aby vedeli sami chodiť s Bohom. Tam je cieľ našej duchovnej práce s nimi. Taký sociálny cieľ je, aby ozaj sa oni vedeli, aj keď neuveria, osamostatniť. Chcem povedať, že naša práca je dosť rozdelená od toho, aby sme ich nutili do kresťanstva. Toto ja vo svojom srdci jednoducho neviem zrobiť. Niekoho nutiť do kresťanstva. Tak, ako kedysi to bolo, keď sa museli pod hrozbou meča dávať krstiť. To už dosť bolo takýchto epoch. Nemusí to byť takto v živote chlapcov tu. Ale je to aj tak najväčšia túžba našho života tu s nimi, myslím celého týmu, ktorý s nimi robíme, aby oni mohli sami chodiť s Bohom. Ten druhý sociálny cieľ je, aby sa naučili žiť v spoločnosti, mali svoj vlastný život, prácu, rodinu a tak ďalej. A